Takže, what's up ľudia? Dostal som veľmi divnú správu od Wayne D. Neviem, čo si mám pod tým predstavovať. Je to úplne metúce, ale prišiel mi nejaký neznámy balík. Thank you. Wayne D. Original themselves. You know, ja som vždycky vedel, že Jožko Žrobek ma najradšej, že ja som ich obľúbený atlét. Ja som to vždy vedel, takže si to poďme nadbonknúť. Dúfam, že tam je... dúfam, že mi tam hodil nejaké špinavé ihlice a let's do this shit. Vlastne robím, aké by neviem, čo v tom kurva je, lebo som za to dal 60 €. To je jedno. Wayne D ma takto obdaril, ďakujem. Nálepka. Som, že tam je nahý Jarko. Au, piče, som sa porezal nožikom do žily. Wayne D, nálepka, filmy, bordel. Nahodíme. Prvé tu máme Watermelon Mint Electrolyty. Fakt, že tough. Že to obsahuje coconut powder, sodium, potassium, L-taurin, beta, antidrose. Veľmi mám rád elektrolyty. Mal som tu minulú prichuť a chutila fire, takže som zvedavý, jak chutí Watermelon Mint. Next thing, tu máme cream of rice príchuťou caramel biscuit. 1 kg. What's more to say? Vyzerá to kurva dobre. Teším sa na to. Návod. Naberte 60 g produktu. Zlejte horúcou vodou alebo studenou vodou, teplým mliekom. Miešajte až kým dostanete šelanú konzistenciu. Makra. To je popiči karbol pred fitkom. Ďalšia príchuť, vlastne úplne to isté, akurát s príchuťou Leg Biscuit. To má byť asi nejaká napodobenina Orea. Ideme to ochutnať. Ideme ochutnať skôr tie elektrolyty, dáme si rating, úprimný. Až toľko má Wayne D neplatí. Prosím, plaťte ma vôbec. Ja čakám na ten koník. A to neviem popísať, to je úplne taká zaujímavá vôňa. Také chemikálie, troškou žuvačky. To je od Merka, shaker. Blum. Jak to vyzerá, jak to vonia? Pomarančový džús to vyzerá. Furt to vonia chemikálie s troškou žuvačky. Ja mám úplne zmiešané pocity z toho. Akože nie je to zlé, no keď už by som to mal pomenovať, túto príchuť, tak by som to nepomenoval Watermelon Mint, a pomenoval by som to Watermelon Lime. Lebo je tu lime na obrázku a je tu watermelon a ten tam fakt cítim ten lime. Takže I guess to by dávalo väčší zmysel. A to by potom odpovedalo tej chuti. Jarko Porobek himself mi povedal, že mu táto príchuť menej chutí jak tá druhá, lebo schutí jak, neviem jak to nazval, jak chemicky moc asi, ale asi viem čo myslí, ale nie je to také zlé, I mean. Dobre, keď som to teraz dostala extra rýchlo, tak už tam bol cítiť taký zápach, príchuť mintu, I guess. Nie je to zlá príchuť. Hop on to the next. Čo tu máme ďalej? Vyskúšame Oreo. You know, ja sa feelim trošku cesty viac. Trošku Oreovo sa cítim. Tu to máš vraj cranknúť open. Tak, nech to máme v jednej rovine. I guess, bro. No ja som nikdy nedealoval s cream of rice, takže toto je pre mňa prvýkrát. Cením jednu vec hneď a to je, že odmerka bola hneď na vrchu bola. Hneď na vrchu pekne položená odmerka. To sa cení jak kokot. Shoutout Jorko Žrobek. Kamo, a vonia to jak sex. Vonia to úžasne. Holy shit, ja chcem taste test. Počkajte, mám tu nejakú misku použiteľnú? Je to použiteľné podľa vás? Idem po misku. Hold up. Mám teplú vodu v miske. Shoutout umývadlo. Hold up. Musíme tu spraviť trošku setup. OK, toto je trošku jerkmade angle. Nevadí. Tu je miska. Nie, piču. Tu mám lyžičku, tu mám misku, tu mám ten cream of rice. Jedna odberka stačí, no. Tak nabereme. Tak. No to je také sperma teraz. Holy shit. Tak toto nejak vyzerá. You know? Neviem, koľko som tam dal vody, to som tak od oka. Vyzerá to asi jediteľné už. Ja neviem, kam ja som toto nikdy nejedol, toto je moje poprvé. Buďte som opatrní. Pán som pridal moc vody. Tak skúsim ešte pridať trošku tohoto grcu. Hop. Určite to budem užívať pred fitkom. Tie makra sú fríky. Ok, teraz už to začína vyzerať ako taký viac hmotný a nie vodný grc. Ja len taste test prvý, hej. Kuriadnu. Tak.
Neviem hovoriť, že to chutí zle, no tak nie je to také, že wow. Ale je to s čistou vodou, teplou, ktorá je zrazu studená, takže nebudem to súdiť až tak. A možno s mliekom teplým by to bolo pík. Mimo toho je to dosť chutné. Akože, asi keby si dosť veľký autista, tak ti to vadí, ale ja to úplne v pohode. Čo ja viem, ja to nevnímam nejak zle. Poďme skúsiť druhú príchuť. To tak to vonia. A odmerka už tentokrát nie je úplne na vrchu, zahrabaná, ale vidím ju furt, takže to nechám slajdnúť. Count your days, Jožko, žrobek, akože toto už bolo tesné, toto si už skoro prehnal. OK, najskôr to najskôr to voňalo jak nejaký prací prostriedok, ale potom sa toto tak zaboril a piče! Cítim tam ten karamelový biskuit, poďme to ochutnať. Prosím, voda. Tentokrát som to už s vodou neprehnal až tak, dal som tam pomerne menej, jak minule. A jeb. OK, už sa to spermizuje, tak by som tento proces nazval. Teraz to už začína byť viac také veľmi husté. Som možno zase teraz dal moc málo vody. Let's do this shit. Taste test. Sú tam kúsky toho biscuitu, I guess, ale čo ja viem. A ten aftertaste je dobrý. Aftertaste je cítiť ten karamel. Najviac tú príchuť cítim až potom, či to prehltnem. Mám pocit, že som pridal málo vody. Po naučenie, asi sa držte toho dávkovania. Čo ja viem. What's the hype about? To je úplne proste, ja neviem, čo vám čaká, to je tá vec. I guess, ak to robí, čo má, tak to zjem. Nie je to niečo, čomu by som sa, že jupi, idem si zjesť svoju cream of rice pred fitkom, som strašne nadšený. To asi není, ale je to skôr také, že no, well, carbs sú carbs, treba to pred fitkom, let's do it. Chápeš, he? Skôr takým štýlom by som to jedol. Nie je to, že sa k tomu prihľadám celý deň. Dávam tomu takých, to je Oreo, dávam 7, biscuit dávam tak 6. Teraz zase nemôžem byť taký striktný. Robím to za napiču podmienok, ani sa neriadím tým dosingom. Podľa mňa som to aj nezamiešal dobre a asi s mliekom a teplým a riadnou teplou vodou by to chutilo dobre. Ani neviem, aká má byť tá cieľová konzistencia. Tam je napísané, že miešajte, dokedy nedostanete svoju cieľovú konzistenciu. Bro, aká je moja cieľová konzistencia? Ja neviem, to mi to povedz. Napíš tam, že we need to reach consistency of a semen, alebo of a dirt, alebo hovna. Niečo, nejaký indikátor, vieš, jak to má vyzerať. Lebo práve som sa snažil to miešať, dokedy som neričil svoju dream consistency, ale moja dream consistency chutila jak absolute dog shit. Takže asi tam má byť iná konzistencia, než tá moja dream. Well, that's it, I guess. Idem si hodiť lano. Do piče, som sa ešte aj ojebal. Používajte môj kód na VND, tak nejaký bude. A ľúbte maminy. Peace.